Takže čaute ľudia, dneska bude Juraj na prednom kolese chodiť. Takže a ideme na to. Juraj, ideš na to. No choď. Nejde sa prekotiť, jak ja. Hen tam ide ten cigánku, jeden vlasatý. Má ani vidieť, on nejde. Prečo mám taký zúlor? Však to nebolo predné. Podarilo sa, To ale... nebolo predné. Dobre, tak poď a musíš dať, že úplne, že pekne. Okay. Hej, to nebolo. Neviem, čo sa jen boha. Tak idem ja teraz na... OK. Takže... Paťo. A prekotím sa. Ježiš na to. To bolo úplne perfektné, Paťo. Ako si to spravil? Povedz do kamery. Neviem, proste sa mi to teraz tokrát sa mi to podarilo. Ok, takže video ukončíme.